To je veľmi ťažká otázka, lebo hrám ten šach od svojich 13 rokov, čiže neviem, čo by som sa v tom čase rozhodol. Čo by som dneska ťažko povedal. Neviem zodpovedať. Ja vám nemám žiadnu odpoveď. Dobre, skúsime pána Ševca. Tak, keby som nebol hráč šachy a potom mal civilné povolanie, najradšie by som bol robil učiteľa matematiky. Ivan? No určite by som sa venoval nejakému športu, keby som bol teda zdravý. Lebo proste tá súťaživosť mi bola vždy sympatická. Ale akému to neviem, možno stolnú tenisu. Svetili si je dávok. Trošku.